nádoba na použitý olej. Asi nie na ten olej z panvice, z domáceho grilovania, ale z auta. Neviem, kto si doma ešte sám vypúšťa, mení olej, ja to už 15, viac, pomaly 20 rokov som to nerobil, ale ak je nejaký domáci majster, určite lepšie ako zbierať olej do lavora. O čo sa jedná? To znamená ľahulinký materiál, šikovné s rukoveťou na prenášanie a samozrejme lievikový vrch, aby to krásne zachytávalo, aj ak to bude tiec niekde pomimo. Však viete, pod tlakom to ide kúsok inde ako voľným spádom. Objem 8 litrov, váha pol kila, ale viete, ak ja zaokružujem hmotnosť. No a následne vypúšťací ventil. Pekne s gumeným tesnením, takže nebude to unikať. Jeden vrch, druhý a tie zadky rovnako majú gumené tesnenia, takže prečo nie? Ak si teda meníte doma olej, kľudne, poprosím len nevylievať do prírody, do septiku ani do kanalizácie. Ten použitý tam, kde patrí. Nech si šetríme prírodu.